Dobrý deň, pán Procházka. Dobrý deň, prajem. Hovorí sa už o vás niekoľko týždňov, že budete kandidovať za prezidenta. Teraz taká jedna praktická otázka. V prípade, že by vás ľudia aj zvolili do funkcie, ako by ste riešili vzťahy s národnostiami, ak by premiér našej krajiny začal vyostrovať tieto vzťahy, aby zakryl ekonomickú situáciu? Ako by ste riešili takéto prípady? Všetci, ktorí máme občanstvo Slovenskej republiky, sme plnohodnotnými občanmi, zaslúžime si od toho štátu rešpekt a pozornosť. A ja chcem kandidovať ako prezident pre všetkých, bez ohľadu na to, aký je ich materinský jazyk. Som slovenský vlastenec, ale neznamená to, že by som cítil potrebu negatívne sa vymedzovať voči národnostným menšinám, bojovať s nimi. Podržal som svoju vlast, keď som to považoval za nevyhnutné, ale zároveň mi záleží na tom, aby sa tu všetci cítili ako doma. A pre mňa je dôležitý ten vzťah medzi mocou a občanom. Aby občan mal pocit, a opäť bez ohľadu na to, aký je jeho materinský jazyk, aby mal pocit, že mu tá moc je schopná ponúknuť a poskytnúť kompetentnú a poctivú službu. A toto napríklad, kde sme dnes, pri Rožňave v Krásnohorskom podhradí, je región, ktorý nedostáva dostatok pozornosti. Žijú tu aj Maďari a samozrejme Slováci a obe skupiny, všetci potrebujú, aby sa štát venoval s väčšou pozornosťou a s väčším dôrazom problémov, ktoré tu ľudia majú. A oni ich tu majú veľmi podobné bez ohľadu na to, či sú Maďari alebo Slováci. Tie problémy jednoducho na Slovensku sú predovšetkým s tým, že neplatí rovnosť pred zákonom. To je jedna z mojich kľúčových agend. A nezamestnanosť. Ľudia potrebujú robotu a potrebujú za tú robotu spravodlivú odmenu. Ďakujem.